Milé deti, dobrý deň. Volám sa Anna Petrášová. Dnes budeme spolu na hodine matematiky. Pripravíme si zošit, ceruzku, gumičku, farebné ceruzky a dobrú náladu. Na dnešnej hodine budeme nacvičovať úlohy poradie matematických operácií. Ale najprv si trošku zopakujeme. Zopakujeme si násobenie z pamäti. Máme tu jednu úlohu, ktorá znie: v každom riadku vyber a zakrúžkuj čísla, ktoré nie sú násobkami čísla na začiatku riadku. Znamená, máme tabuľku, v ktorej vidíme, že máme čísla 3, 7, 6 a 8 a vedľa v riadku máme násobky tých čísel a popod sú písmená. Ale vaša úloha je zakrúžkovať čísla, ktoré nie sú násobkami čísla. Znamená na začiatku riadku. Znamená, sledujeme číslo 3 a zakrúžkujeme čísla, ktoré nie sú násobky čísla 3. Nech sa páči. Ak sme to urobili, prejdeme na nasledovný riadok. Je to číslo 7. A taktiež zakrúžkujeme čísla, ktoré nie sú násobky čísla 7. Môžeme prejsť na nasledovný riadok, číslo 6. Nech vidíme, ktoré sú to čísla, ktoré nie sú násobky čísla 6. Zakrúžkujeme ich. Zostalo nám číslo 8. No, mám nádej, že ste to urobili. A teraz si skontrolujeme, ktoré sú to čísla. V prvom riadku, znamená násobky čísla 3. Znamená číslo, ktoré nie je násobok čísla 3. Zaokrúhlili sme 8. Nasledovné číslo je 14. 23. Znamená, tieto čísla nie sú násobky čísla 3. Pre číslo 7 máme čísla nasledovné. 8 nie je násobok čísla 7. 34. 45. 71. Pre číslo 6. 20. 56, 63. Aj zostalo nám číslo 8. Vidíme, ktoré sú to čísla, ktoré nie sú násobkami číslo 8. Je to číslo 38, 50, 74. Čo máme teraz urobiť? Písmená pod vybranými číslami napíš postupne na čiaru. Znamená, tie čísla, ktoré sme si zaokrúhlili, ako čo sú 8, 14, 23, 26. Sledujeme, ktoré sú tam písmená a na čiaru ich vypíšeme. Nevidíme, čo dostaneme. Dostali sme. Vítajte na hodine. Samým tým sme si zopakovali trošku aj násobenie a taktiež máme aj uvítanie. Teraz si do zošita zapíšeme názov, znamená, ktorú bol poradie matematických operácií, ale najprv si je zopakujeme. Ktoré matematické operácie poznáme? Už sme si jednu spomenuli, že je to násobenie a okrem násobenia máme sčítovanie, odčítanie, násobenie a delenie. A teraz pri sčítovaní. Čo pri sčítovaní máme? Ktoré znamienko používame? Používame znamienko plus a máme členy sčítance, súčet. Pre odčítaní máme mínus a členy menšenec, menšiteľ, rozdiel. Pri násobení je to znamienko krát, činiteľ je súčin. Aj pri delení máme znamienko delenie, delenec, deliteľ, podiel. Na minulej hodine sme robili poradie matematických operácií.
a čo sme si zapamätali. Úlohy, ktorých sa nachádza viac operácií, znamená máme násobenie, delenie, sčítovanie, odčítovanie a taktiež aj zátvorka, sme povedali, že najprv na prvom mieste sú zátvorky. Znamená, ak sú v úlohe zátvorky, vypočítame najprv úlohy v zátvorkách. Nasledovná operácia alebo krok, ktorý budeme robiť po zátvorkách, vypočítame úlohy na násobenie a delenie, postupne zľava doprava, znamená radom. Aj tretí krok alebo poradie má ščitovanie a očítanie tiež postupne zľava doprava, znamená robíme to radom. Máme tu prvú úlohu, vlastne toto už druhá poradie, ktorú sa pokúsime vypočítať. Je to výraz, v ktorom sa nachádza koľko matematických operácií. Áno, máte pravdu, máme tu tri matematické operácie. Je to očítanie, znamená znamienko mínus, násobenie a ščitovanie. Ktorá operácia má prednosť? Spamätáme sa, ako sme povedali, najprv sú zátvorky, násobenie, delenie, ščitovanie a odčitovanie. Znamená, v tejto úlohe najprv urobíme násobenie a vynásobíme to. 157 krát 2 vynásobíme. Zopakujeme si násobenie trojciferného čísla jednociferným. Keď sme sa učili násobenie, sme spomínali, že pri násobení začíname od najmenšej miestnej hodnoty, znamená, sú to jednotky. Znamená, násobíme jednotky, v tomto prípade desiatky a stovky. Znamená, 2 krát 7 je 14, 4 jednotky píšeme a jednu desiatku si pamätáme. 2 krát 5 je 10 a aj tá jedna jednotka to je 11, znamená jednu desiatku píšeme a jednu 10, 11 desiatok je jedna desiatka aj jedna stovka. Znamená, máme jednu si stovku pamätáme, 2 krát 1 je 2, aj tá jedna je, znamená 3. Znamená 157 krát 2 sa rovná 314. Nasledovný krok, znamená prepíšeme 725 minus 314 plus 127. Teraz tu máme dve operácie. Mínus aj plus. Ako tu budeme robiť? Znamená, tu robíme postupne, ako sme povedali. Keď máme odčítanie a ščítanie, alebo ščítanie a odčítanie, tu robíme radom. Znamená zľava doprava. Odčítame 725 minus 314. Taktiež si to zopakujeme. Ako sa to robí, podpisujeme jedno po druhé. Dbáme, ako podpisujeme, znamená jednotky pod jednotky, desiatky pod desiatky, a stovky pod stovky a odčítame to. Znamená 5 minus 4 sa rovná 1. 2 minus 1 je 1 a 7 minus 3 je 4. Znamená 725 minus 314 sa rovná 411. Zapíšeme si to, pripíšeme 627 a sčítame. Výsledok je... Znovu, aj toto si písomne môžeme sčítať. A znovu dávame pozor, podpisujeme jedno po druhé, jednotky pod jednotky, desiatky po desiatky, stovky po stovky a sčítame. Dostaneme, že to 1 plus 7, 8, 1 plus 2 sú 3 a 4 plus 1 je 5. Znamená 411 plus 127 sa rovná 538. Ak máme dobrý výsledok, pokračujeme ďalej. Ak si urobili chybičku, opravíme si to. Môžeme prejsť na nasledovnú úlohu. Taktiež máme jeden matematický výraz. A hľadíme, ktoré operácie sa nám tu zjavujú. Je to delenie a
ščitovanie. Najprv čo urobíme? Máme delenie, ščitovanie, kto má prednosť? Áno, máte pravdu, má prednosť delenie. Znamená najprv vydelíme 645 delené 5 a potom pričítame 346. Znamená to bude. Ideme si teraz opakovať aj delenie. Pri násobení sme začínali násobiť od jednotiek a pri delení začíname od čísla, ktoré má väčšiu miestnu hodnotu. Takže v tomto prípade máme trojciferné číslo, začíname od stoviek. Delíme 6 delené 5 sa rovná 1. A hneď robíme opačnú operáciu, znamená opačná operácia delenia je násobenie. 1 krát 5 je 5, podpíšeme pod stovky, očítame to, 6 minus 5 je 1, spustíme desiatky, 4, znamená teraz máme 14 desiatok, podelené 5 sa rovná 2. Znovu robíme opačnú operáciu, vynásobíme, 2 krát 5 je 10, očítame, 4 minus 0 je 4, 1 minus 1 je 0. Aj nakoniec spúšťame jednotky, ktorých je 5, aj máme číslo 45, znamená 4 desiatky je 40 jednotiek, aj tých 5 jednotiek to je 45, delené 5. Dostaneme, že je to číslo 9 a znovu robíme skúšku násobením, znamená 9 krát 5 je 45, podpíšeme jedno popod druhé. Musíme dbať, ako podpisujeme, znamená dbáme podpisovať jedno popod druhé. Očítame nakoniec, 5 minus 5 je 0, 4 minus 4 je 0. Znamená, že nemáme zvyšok. A aby sme boli istí, že sme to dobre vypočítali, znovu to aj vynásobíme. Znamená 5 krát, alebo 129 krát 5 a máme 5 krát. 9 je 45, 5 píšem, 4 pamätám, 5 krát 2 je 10, plus 4 je 14, 4 píšem, 1 pamätám, aj 5 krát 1 je 5 a ten 1 je 6. Znamená, dostali sme aj nakoniec 129 plus 346, že sa rovná 475. Tak máme dobre. Môžeme pokračovať, ak náhodou sme si urobili chybičku, opravíme si ju a máme nasledovnú úlohu, štvrtá úloha. Vypočítaj. Otvorená zátvorka. 45 plus 51, zatvorená zátvorka, delené 6, krát otvorená zátvorka, 6 plus 3, zatvorená zátvorka sa rovná. Tu sa nám zjavujú už teraz aj zátvorky, aj tri operácie. Ktoré sú to operácie? Všimni si. Áno, je to plus, delenie a násobenie. Čo najprv urobíme? Spamätáme sa pravidla. Znamená, na prvom mieste vypočítame to, čo je v zátvorkách. Tak to aj urobíme. Znamená, vypočítame jednu zátvorku, druhú zátvorku a dostaneme prvej zátvorky 45 plus 51, že je 96, delené 6 krát, vypočítame druhé zátvorky, to je 9, 6 plus 3 je 9, sa rovná, znamená 96, delené 6 krát 9. Tu máme teraz dve operácie, delenie aj násobenie, znamená ideme radom zľava doprava. A máme, znamená, najprv vydelíme, by nám bolo ľahšie, aby sme sa nepotratili. A dostaneme, že je to 16, pripíšeme krát 9 a vynásobíme.
aj dostaneme riešenie, že 16 x 9 je 144. Podpisujeme si, aby nám bolo ľahšie. Píšeme si jedno po druhé, znamená do nového riadku, aby sme sa ľahšie vynašli. Znovu, ak máte niekde chybu, opravíme si to a môžeme pokračovať ďalej. Máme nasledovnú úlohu. Zostav výrazy a vypočítaj ich hodnoty. Pod A súčet čísla 419 a podielu čísel 846 a 6. Potrebné je zapísať výraz. Rozmýšľame, ktoré operácie sa tu spomínajú. Súčet, podiel. Rozmýšľame, ktoré znamienka budeme používať, ktoré sú to operácie. Zapísali? Mám nádej, že ste. Výraz bude takto znieť. Znamená súčet čísla 419, súčet, znamená znamienko plus, podiel čísel, znamená znamienko delenie. Píšeme do zátvorky a máme výraz 419 plus, otvorená zátvorka, 846 delené 6. Znovu máme tu teraz dve operácie, plus delenie a taktiež máme aj zátvorky. Ako sme už povedali, najprv, čo sa urobí? Áno, máte pravdu, najprv vypočítame to, čo je v zátvorky, vlastne vydelíme. 419 plus prepíšeme, toto podelíme a dostaneme, že je to 141 a nakoniec to sčítame. 419 plus 141 je 560. Znovu, ak sme mali chybu, tak si opravíme a môžeme pokračovať ďalej. Nasledovná úloha. Podiel súčtu čísel 475 a 389 a rozdielu čísel 302 a 296. Ešte raz. Počúvame a rozmýšľame, o ktorých operáciách ide. Podiel súčtu čísel 475 a 389 a rozdielu čísel 302 a 296. Zapíšeme výraz a vypočítame. No nech vidíme, ako znie ten výraz. Podiel súčtu čísel, znamená súčet čísel 475 a 389. Zapíšeme do zátvorky, znamená to je súčet čísel. A na druhej strane máme rozdiel čísel 302 a 296. Znamená očítanie. Znamená je to zátvorky 302 minus 296. Ale na začiatku píše podiel. Znamená čo? Že ten súčet aj rozdiel máme podeliť. Máme tu výraz s koľkými operáciami. Nech vidíme, koľko je tu operácií. Sčítovanie, delenie, očítanie a máme tu aj zátvorky. Spamätáme sa, čo sme povedali. Najprv, čo robíme? Najprv idú zátvorky, násobenie, delenie a sčítanie, očítanie. Vypočítame z jednej zátvorky, druhej zátvorky a dostaneme 864 delené 6 sa rovná 144. Ak máme niekde chybu, opravíme si to a môžeme pokračovať na nasledovnú úlohu. Máme tu jen teraz slovnú úlohu, ktorá znie.
Obchádzajúc prírodné krásy Srbska, turisti behom 4 dňoch prešli po 132 km na deň. Koľko kilometrov majú ešte prejsť, aby úhrne prešli 895 km? Ešte raz prečítam. Rozmýšľame, čo nám je známe v tejto úlohe. Obchádzajúc prírodné krásy Srbska. Turisti behom 4 dňoch prešli po 132 km na deň. Koľko kilometrov majú ešte prejsť, aby úhrne prešli 895 km? Postaviť úlohu a vypočítať. Dávaj pozor, ako znie aj otázka. Mám nádej, že ste to už napísali. Znamená 895 km minus 4 krát 132 km. Máme dve operácie. Ktoré sú to operácie? Máte pravdu, je to odčítanie a násobenie. Dávaj pozor, čo urobíme najprv. Odčítame či násobíme? Ktorá operácia má prednosť? V tomto prípade znamená, násobenie má prednosť nad odčítaním, tak najprv musíme vynásobiť. A máme 895 km minus, keď sme vynásobili 4 krát 132 km, sme dostali, že je to 528 km, čo znamená, že oni za tie 4 dni prešli 528 km. A keď to odčítame, dostaneme 367 km. Ale teraz dávame pozor, ako znie otázka. Koľko kilometrov majú ešte prejsť, aby úhrne prešli 895 kilometrov? Znamená, výsledok je 367 kilometrov. Ale toto je slovná úloha a pri slovných úlohách máme dávať aj odpoveď. A odpoveď bude znieť. Turisti majú ešte prejsť 367 kilometrov. No, môžeme prejsť na nasledovnú úlohu. Siedma úloha. Krajčírky za 5 dní ušili určitý počet uterákov, takže ušili každý deň 93 uterákov. V priebehu nasledovných 8 dní každý deň ušili 26 uterákov. Zostalo im ušiť ešte 148 uterákov. Otázka. Koľko uterákov úhrne ušijú krajčírky? Napíš výraz a vypočítaj. Ešte raz prečítam. Krajčírky za 5 dní ušili určitý počet uterákov, takže ušili každý deň 93 uterákov. V priebehu nasledovných 8 dní každý deň ušili 26 uterákov. Zostalo im ušiť ešte 140 uterákov. Koľko uterákov úhrne ušijú krajčírky? Napíš výraz a vypočítaj. No, úlohu sme si takto zapísali. 5 krát 93 plus 8 krát 26 plus 148. Znamená ešte to, čo mali ušiť. Otázka znie, koľko uterákov úhrne ušijú krajčírky. Máme tu ktoré operácie? Násobenie a ščitovanie. Znamená najprv vynásobíme. 5 krát 93 je 465. Plus 8 krát 26 je 208, aj plus 148.
A nasledovný krok, ktorý urobíme, znamená, poštetujeme, aj dostaneme. Aby sme sa nepomýlili, robíme to radom. Máme na 465 plus 208 je 673. Aj prečítame tretieho ščítanca plus 148, znamená, výsledok bude 821. Aj znovu, ako znie otázka, koľko učerákov úhrne ušijú kraj čírky? Znamená, máme odpoveď, tu musíme dbať, že pri slovných úlohách dávame aj odpoveď, ktorá znie, že kraj čírky úhrne ušijú 821 učerákov. No, môžeme prejsť na nasledovnú úlohu. Mám nádej, že ste to dobre urobili. Čiže je slovná úloha. V jednom ovocnom sade je zasadené 138 stromov broskyň. Jabloní o 3 stromy menej ako broskyň a hrušiek 3-krát menej ako broskyň. Koľko je ovocných stromov v tom ovocnom sade? Ešte raz vám prečítam. Znamená, v jednom ovocnom sade je zasadené 138 stromov broskyň. Jabloní o 3 stromy menej ako broskyň a hrušiek 3-krát menej ako broskyň. Koľko je ovocných stromov v tom ovocnom sade? V takýchto slovných úlohách najprv si vypíšeme to, čo vieme. Znamená, vidíme, čo nám hovorí text. Koľko vieme, koľko je broskyň? Tak si to zapíšeme. Koľko je jabloní a koľko je hrušiek? Broskyň je 138. Jabloní o 3 menej. Takto zapíšeme 138 minus 3. Dávať pozor. O 3 menej znamená znamienko minus. Odčitujeme. A 3-krát menej. Hrušiek bolo 3-krát menej ako broskyň. Čo tu robíme? Keď máme 3-krát menej, znamená delíme. Musíme dávať pozor, keď máme o toľko viac, o toľko menej, alebo 3-krát viac a 3-krát menej. O 3 stromy menej znamená menej, odčítame. A 3-krát, samé slovo ti hovorí 3-krát. A menej znamená, že delíme. Znamená, musíme dávať pozor. A teraz dáme toto všetko dokopy, zapíšeme výraz. Znamená, ščítame broskyne, jablone, hrušky a dostaneme, koľko bolo ovocných stromov v tom ovocnom sade. Zapíšeme to takto. Znamená, broskyne plus jablone plus hrušky. Aj tu teraz máme tiež úlohu s troma operáciami a tiež aj zátvorky. Čo robíme najprv? Ktorá operácia má prednosť pred ktorou? Zopakujeme si. Zátvorky, násobenie, delenie, ščítanie a odčítanie. Znamená, najprv musíme urobiť poriadok v zátvorkách. Tak 138 prepíšeme, vypočítame jednu zátvorku, vypočítame druhú zátvorku a nakoniec ščítame počet stromov v tom ovocnom sade, ktorý bude, že 138 plus 135 je 273. Pričítame ešte hrušky a dostaneme, že počet, úhrný počet ovocných stromov v tom ovocnom sade bol 319. Znovu dávame pozor, koľko je ovocných stromov v tom ovocnom sade. Znamená, očakáva sa od nás odpoveď. Odpoveď znie. V ovocnom sade je 319 ovocných stromov.
Ak máme niekde chybu, opravíme si ju a môžeme pokračovať na nasledovnú poslednú úlohu, ktorá znie. Doplň znaky počtových operácií na miesto znaku trojuholník tak, aby výsledky boli správne. Znamená, do týchto trojuholníkov máme písať zodpovedajúce znamienko, aby sme dostali správnu, rovno správny výsledok. No, sme urobili, nevidíme, ako bude znieť ten prvý riadok, ktoré znamienko sme tam dali. Znamená, bude tam násobenie. Prečo? Pretože 6 x 8 je 48 plus 77 sa rovná 125. Nech vidíme nasledovný riadok. Čo dáme do tohto trojuholníka? Ktoré znamienko? Plus, mínus, násob, krát alebo delenie. No mám nádej, že ste to už urobili. Tak bude to znamienko mínus. 9 krát 7 je 63. Mínus 6 krát 5 je 30. Keď to odčítame, 63 mínus 30 je 33. Máme nasledovný tretí riadok. Nevidíme, ako to zapíšeme. Ktoré tam znamienko vpíšeme do toho trojuholníka? No nevidíme, ja som to takto urobila. Znamená, do trojuholníka sme písali znamienko plus. Prečo? Preto, lebo 55 delené 5 je 11 plus 375 je 386. Máme nasledovnú úlohu, štvrtý riadok. Tu máme až dva trojuholníky. Porozmýšľame dobre, ktoré tam dáme znamienka. No, mám nádej, že ste to urobili. No, má znieť takto. 7 krát 11. Do prvého trojuholníka sme dali znamienko plus a do druhého delenie. 7 krát 11 je 77 plus 550 delené 5 je 110. Keď sme to sčítali, dostali sme, že je to 187. Aj posledná úloha. 480 delené 10 plus 48 delené 8 sa rovná 54. Znamená, do týchto trojuholníkov sme vpísali. Znamená delenie. Aj dostali sme 480 delené 10 je 48 plus 48 delené 8 je 6. Keď sme to sčítali, dostali sme, že výsledok je 54. Ak sme mali niekde chyby, poprávame si. Ak nie, výborne. Milé deti, mám nádej, že ste sa dobre bavili. A toto by bolo všetko pre dnes. Vidíme sa na nasledovnej hodine. Pozdravujem.